V Northfinderský Alp kolekcii sme mysleli aj na skialpujúce dámy. A v tomto videu sa pozrieme a porovnáme dámske bundy zo série Skialp od Northfinder. Aj tu sme použili hybridné konštrukcie, rešpektujúce anatómiu ženského tela a špičkové materiály. A samozrejme, nezabudli sme ani na štýlovosť. Máme tu našu najtechnickejšiu bundu v dámskej Skialp kolekcii Krížna. Podobne ako pri pánskych bundách, aj v tomto prípade kombinujeme materiály z celého sveta. Jedinečnú izoláciu Polartec Alpha Direct, nepremokavú a vetru odolnú dvojvrstvovú pružnú membránu a super stretchový a priedušný Blizzard Thermal Comfort. Nájdeš tu aj veľké vrecka na všetko, čo potrebuješ mať neodkladne pri sebe. Napríklad aj mobil na selfiečka. S touto bundou budeš v pohode a suchu aj pri náročnom výstupe a neprepukne ti ani pri rýchlom zjazde. Vďaka Polartec Alpha Direct bunda veľmi dobre termoreguluje a zároveň odvádza telesnú vlhkosť. Tým pádom je ideálna na výšľap hore. Pri aktívnom pohybe ti pod ňu stačí termotričko alebo tenká mikina a vďaka vetruvzdornej membráne postačí aj na zjazd. Pre zimomravé dámy máme najteplejšiu dámsku bundu zo skialpovej série Northfinder Roháče. Je vhodná pre tie z vás, ktoré nepohrdnú zateplením ani pri výstupe. Použili sme syntetickú izoláciu Primaloft, ktorá optimalizuje tvoju vnútornú klímu v chladnom počasí a neuveriteľne rýchlo schne. A neprestáva hriať, ani keď je vlhká. Aby však bunda dobre dýchala a bola flexibilná aj počas pohybu, použili sme na chrbte elastický a priedušný panel z materiálu Blizzard Thermal Comfort. Túto bundu využiješ v mrazivých podmienkach pri skialpenizme a bežkovaní. Otužilejšie dámy ju ocenia pri zvolnení aktívneho tempa, zimomrave aj priamo počas športu. Orlova je naša technická skialpová bunda pre dámy, kde kombinujeme izoláciu Polartec Alpha Direct prekrytú elastickou membránou a elastické panely pre lepšiu mobilitu. Túto bundu využiješ pri šliapaní na lyžiach, bežkovaní či turistike v chladných podmienkach. A nakoniec tu máme bundu Bystra, ktorá je must be v každom zimnom šatníku. Osobne túto bundu nosím ako univerzálnu bundu, či už na sebe, alebo ako poistku batohu na všetky športy od jesene až do jary. Je neskutočne ľahká a zbaliteľná a vďaka použitej izolácii Primaloft Downblend aj výborne hreje. Primaloft Downblend je hybridná termoizolácia, ktorá spája to najlepšie z izolujúcich jemných syntetických vlákien a páperia, ošetreného proti vlhkosti. Aby sa ti v tejto bunde dobre hýbalo, tak sme po stranách a na vnútornú časť ramien použili elastické panely zo strečovej tkaniny Blizzard Thermal Comfort, ktoré zabezpečujú aj dobrú priedušnosť. No a keďže počúvame, po čom ženy túžia, tohto ročný model je vylepšený o predĺžený strih. Dúfam, že som vám pomohla lepšie spoznať naše bundy a už budete vedieť, ktorú si vybrať.